Ahojte, dávnejšie som vám slúbila návod na ušitie mašle do vlasov. Postup je pomerne rýchly a nenáročný, takže ho zvládne úplne každý. Začneme odstrihnutím látky, potrebujeme pás dlhý 112 cm a 13 cm široký. Tieto rozmery si môžete ľubovoľne upraviť, ako sa vám páči. Látku zložíme po dĺžke a na polovicu, aby sme videli rúbovú časť látky. Zašijeme celý otvor od kraja až po kraj a necháme nezašitých cca 10 cm v strede. Po zašití odstrihneme rožky a prevrátime cez nezašitý otvor v strede pásu a vyžehlíme. Miesto, kadiaľ sme tento pás otáčali, tiež si zašijeme. Tu už začíname potom tvoriť mašľu. Preložíme si látku na polovicu, aby sme našli stred a označíme si ho špendlíkom. Okolo tohto špendlíka prekladáme látku. Ja som látku preložila cca 7 cm z každej strany špendlíka. S týmto sa treba trošku pohrať, polohujte si tie šnúrky tak, ako potrebujete. Či už chcete dlhšie šnúry, alebo chcete dlhšie ušitej mašle. A keď ste spokojní, vezmite si ihlu a niť. Môžete si stred aj naznačiť a cez stred spravte voľný steh. Ak ste spokojní, tento šev následne prekryjeme, buď použijete prúšok látky, šikmý prúžok alebo kúsok gumičky. No a prekryv ručne zašijeme alebo zarobíme horúcim lepidlom a vložíme tam následne sponku, ktorú chceme použiť. No a takto jednoducho vám vznikne krásny trendy doplnok do vlasov. Pre ďalšie videá takéhoto typu ma určite sledujte na Instagrame a na YouTube a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!